Dobrý deň, pán premiér, už na vás čakáme, možno jednu... Ja som nehambiť, aby pred oči postaviť. Prepač. Stop, jak jeden, darobný. Vy budete o mne cigáni na verejnosti. Ja? Klamať, vyprávať zle na mňa. Ja som? Tak uvrazil, že by vám Boh nepomohol. Vítajte, pán predseda Mečiar, už darobno som vás nevidel. Som rád, že ste prišli na jednu minútu. Ste gagají, tárají a pre mňa prdiusi. Ty, buďte ticho, však sa ukludnite, veď došli ste sem po troch dňoch, prvýkrát a vidíme, ste nervózni, však sa ukludnite. No, vieme, aký Mečiar je. Predovšetkým od takého človeka, ako je pán Mečiar, by som to nečakal, pretože ten človek má za tých 20 rokov na Slovensku, myslím si, že toho dosť, od únosu mladého Kovača. To sa nestalo. A cez ďalšie a ďalšie kauzy, kde boli tie konce, možno aj s mŕtvolami a tak ďalej, takže... To sa nestalo. Ja som sa chcel zeptat ešte na to financování tý vaší vily Elektra. To sa nestalo. To nebolo s jasnosťou. Tam to bolo práve v tom, že to bolo jasné, že tam boli použité peniaze z domu, ktorý slúžil ako bordel. V tom bol celý bordel. Mal som rád život a mám ho rád. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. V tom dome boli vykonávané tieto činnosti. S pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Pán Mečiar, kde ste zobrali peniaze na elektru? Počúvaj, ešte raz sa to zobíval, tak ho tiebne, že sa nespadne takto.